Bolo 12 hodín, počúvate RTI správy, má pripravené Denisa Kováčiková, Šerfelová. Správy RTI. Príjemné poludnie. Približne 4500 tón surovej ropy sa vylialo z japonského tankera v Indickom oceáne po kolízii s nákladnou loďou. Loď plávala z Ománu do Japonska. Žilinský samosprávny kraj zriaďuje na stredných školách 16 nových študijných odborov. Ide napríklad o odbor logistika a manažment v cestnej preprave pre pomaturitné štúdium. Ďalšími odbormi sú technické a informatické služby v chémii, v elektronike či podnikanie v stavebníctve. Škody za 2,5 milióna korún narobil požiar v obci Lehota v Nitrianskom okrese, kde horela strecha na spoločnej budove obecného úradu a predajne potravín. Oheň úmyselne založil neznámy páchateľ. Policajti zadržali muža, ktorý minulý týždeň v Komárne prepadol a obral o takmer 200 000 hotovosť poštovú doručovateľku. 27-ročnému mužovi hrozí 7 až 12 rokov za mrežami. Divadelný festival Happy End, ktorý postavil svoj stan pred okresným súdom v Poprade, obohatí program popradského kultúrneho leta počas najbližších 5 dní. Prvé predstavenie sa začne dnes o 8 večer. Vidieť môžete ruský súbor Teatr Nového fronta. Nováček druhej najvyššej slovenskej hokejovej súťaže Ski Park MHK Kežmarok sa netají vysokými ambíciami. Jeho funkcionári robia všetko preto, aby v úvode sezóny mohol dres klubu obliecť aj kežmarský odchovanec Ľuboš Bartečko. Ten vlani rozbiehal sezónu v Poprade. Hokejový brankár Pavol Rybár sa možno presunie na východ od Slovenska a bude pôsobiť v najvyššej ruskej súťaži. V pondelkovom prípravnom zápase so svojím bývalým klubom Slovanom Bratislava sa 34-ročný hráč objavil v bránke Amoru Chabarovsk. Aké bude počasie? Popoludní má byť polooblačno až oblačno, na mnohých miestach prehánky alebo občasný dážď, ojedinele aj búrky. Teploty vystúpia na 19 až 23 stupňov.